Je? Kurva, to som už nevidel, aj nepamätám toto. Krása. Zavolaj ich sem. Delfín, poď sem. Hej, poď sem, tu je orange. Aj, paradička. Krása. Cirkus. No, orange pripravil. A tu je dosť? Hej, cirkus. Daj video, daj video. Hej. Teraz sú to volať možno. Teraz už nie je tu? Už by sme mali byť pri nich, nie? Ach, ty ste ich vyplašili akurát. Choďte preč! Choďte preč! Vili, daj si! Vili, za jeden! Cíti chlast. Cíti chlast. Vili, daj si za jeden! Roba! Ja, škoda, ty koľko to tam... On sa musí nadýchnúť. Chalani, on sa musí nadýchnúť. 1, 2, 3. Zaspívajme niečo. Robo, zahraj. Ty si ho prešiel. Ty si ho prešiel. Bude na večer. Bude na večeru. Ty vrah! Filety. Boha jeho. Filety budú. Zase na večer tu nejaká konzerve. Ja? No. Steska. Bola akcia, 2 za 1, čo boli 2, ne? 2 za cenu jedného. Aj to bude nejaký rybar, ten ho chytí. Vysávačku.